Popredná odborníčka na sny a autorka bestsellerov Tereza Aka. Čongová. To je jedno. Tereza, hej. Chong, dobre. Chung. To vážne zamyslel blázon. Tereza Chong odhalila 4 najbežnejšie nočné mory a ich významy. Sen, ktorý zahŕňa vraždu, môže znamenať, že je vám nútená nejaká neočakávaná zmena. Ak máte sen, ktorý zahŕňa apokalypsu, vaše podvedomie cíti, že je čas na nový začiatok. Ľudia sa mylne domnievajú, že sen o vypadávaní zubov predznamenáva tehotenstvo. Chongová tvrdí, že to môže skôr odzrkadľovať obavy zo starnutia alebo svojho vzhľadu, alebo dokonca, že máte vo vnútri neprejavený hnev. No a napokon, ak sa vám sníva utopenie sa, je to znakom silného emocionálneho preťaženia. Chrobák v hlave. Ja sa v snoch vyznám. Nepotrebujem už ani snár, ja to viem všetko na spameť. A o tých zuboch je to pravda, že to preznamenáva tehotenstvo. Jedna dcera mojej kolegyni povedala mame, že sa jej snívalo, že sa jej kýve zub. A mama bola taká realistka a hovorí, to preznamenáva, že máš paradentózu, tak skoč k zubárovi. No a ona skočila k zubárovi a o 9 mesiacov sa jej narodil krásny chlapček, hoci bol bez zubov, hoci jeho otec bol zubár. Ale to nie je dôležité, kto bol otec. To je len čerešnička na torte. Dôležité je, že to bol sen, ktorý sa splnil. A preto každému radím, nech si dobre zapamätá zuby, lebo môže otehotneť aj 70-ročná. Ale... Nie to, Olga, nemusíš hovoriť. Ty si bola svedkom, nie? Chodívali sme okolo motorestu Červeník. Možno som to tu už hovorila, ale to, presne k tomuto musím to povedať. Sedávali tam robské spoluobčianky na takých hokerlíkoch, stoličkách malých. Odchytili vás, či ste chceli, či nie. Za 1 euro dlaň. Tak, pamätáš sa na to? Zobrala mi dlaň, pozerá. A hovorí, joj, tak daj, vy budete mať veľké potešenie, padička moja, joj, takú radosť vám syn urobí. A ja na ňu pozerám, hovorím, no, ale ja nemám syna. Ale ešte budete mať. Pamätáš? Takže ja to nevzdávam ešte stále. To sa ti raz splní. No. Chcel by som sa spýtať túto poprednej odborničky na sny, teda Olinka. Mne sa minule snívalo, že umývam, že kúpem syna a zrazu už to nebol syn, už to bol Tomáš. A kúpal som ďalej Tomáša Hudáka a zároveň sme mali poradu. Tak čo je toto za nočnú moru? Nepitoľko sa. Ja si skôr myslím, Samko, že to nebol sen, že to bola fantázia. Lebo sny sú ako vlastne niečo ako fantázia. Ja si pamätám, že kedysi dávno som mal také nejaké rande a tá dievčina sa ma opýtala, že chcela vedieť, aké sú moje fantázie. Ja som si nebol istý, čo mám povedať, tak som povedal, že poď radšej ty prvá, povedz mi ty svoje. Tak ona mi povedala, že predstavujem si ťa svalnatejšieho. A ja som jej to vôbec svoje fantázie potom vôbec nepovedal, lebo vlastne prvých 22 sa netýkalo vôbec jej. A posledných 14 vôbec ani mňa. No sny. Je to niekedy veľmi ťažké, že tá ľudská schopnosť rozlišovať medzi realitou a snom je jasná, ale niekedy, a hlavne u žien, to nefunguje, lebo... Počkaj, to vysvetlím. No lebo mojej manželke sa napríklad snívalo, že som sa jej prišiel priznať ku nevere. Že normálne, že som povedal, že sme boli niekde a že na výjazde a že proste tam prišla nejaká mladá dáma a ja som bol trošku pripitý, neodolal som, neviem čo, blablabla. A ona sa zobudila s tým, že my sa musíme porozprávať o tom ešte, že nech si nemyslím, že takto jednoducho som to vybavil. A ja hovorím, že ale počkaj, ja som nič nevybavil, však to bolo, ja ani neviem, čo som hovoril. Ona, no ja ti poviem veľmi dobre, čo si vybavil. A teraz my sme sa zrazu hádali, že, ale hovorím, ale ty rozumieš tomu, že to sa nestalo, ale ty keby si sa videl, ak si sa tváril. Ty si akože si sa ospravedlnil, ale tak kútiku duše, alebo o kútiku som videl, jak si stále ešte tam.
na tom hoteli. A ja hovorím, že to vôbec tak nebolo. A potom normálne, že my sme mali že pohodne tichú domácnosť. A potom normálne ja som musel prísť tak, prepáč. Tomáš, ja to môžem potvrdiť, lebo to sa hovorí, že to, čo sa ti sníva, ten sen, by si v reále takto akože prežíval naozaj, že keď sa, by sa mne snívalo, že môj muž je neverný, tak ja v tom sne idem umrieť. No, od žiaľu. No, a že je to pravý cít. Buďme reálni. Miško, zavolám tebe a dám ťa moje manželke. Ale ženy majú radi, oni sa radi, oni ti povedia, že musíme sa rozprávať, musíme diskutovať a potom sa opýtaš, čo sa stalo, nič.